urobíme si niečo úplne famozného. A to úplne famozné sú plnené papriky, ale nie, že také, že mesto má tak, po mačke. A plnená paprika, to sa robí milión spôsobmi. Ale papriky plnené cuketou, paradajkami, rýžou, petou, bohovskou. Taký hrnček rýže, ja si umiem. Potom rady si urobíme rýžu, to som už povedala, tak. Opražíme, no aj klasicky spravíte rýžu. Zalejem horúcou vodou, neodpadnite. Ja som tam ešte rozdiel nezbadala. A máte to za chvíľočku hotové. Tak. No, a teraz ideme na papriky. Pozrite sa, aké krásne som si vybrala. Veľké. Ja som sa naučila vo Francúzsku jednu fintu. Prosím vás, oni nechávajú všetko vypotiť. Všetko. Pocení je produkt pouze vedlejší. Je to voda a sůl. A mne sa to páči, lebo oni hovoria, že to je zbytočná voda. A ostane tam len chuť a dobrá šťava. 4 veľké papriky, žlté a červené, môžete aj zelené, môžete aj kapie. Dám ich na plech, tam aj znuka posolte, môžete vytrieť solou dokonca. Nechajte 10-15 minút vypotiť, tak, takto oni tam pustia tú šťavu a potom to bude lepšie. Ďalšia fáza je, že ideme na zeleninu. Som spokojný. Som nadšená. Som si zobrala takéto krásne veľké paradajky. Nakrájte ich na drobnejšie kocky. Dáme do sitka. Posolíme poriadne. Necháme tiež takých 15 minút vypotiť. Medzi tým sa pozrieme, ako vyzerajú, tie sa celkom potia. Ja ich dám teraz do truby. Dobre, takto ako sú, ich dám do truby, dám ich trošku popiecť, aby sme mali ich také fajn upečené, akurát keď tam dáme aj tú plnku. Dobre, tak ja teraz dávam do truby na nejakých 200 stupňov na 10 minút. Ideme na cuketu, nakrájam ju tiež na malé kocky. Oni sa budú plniť do tej papriky, takže musia byť malé. Dáme do sitka, posolíme, pekne pustí to šťavu, ostane len chuť. Nachystám si cesnak. Také 3-4, podľa toho aký je, tento je mladý. Dáme byliny. Oregano alebo provensalské bylinky. Celkom sa tá šťava aj odtiaľ dostala preč. Máme tu cesnak s paradajkami. No, papriky sú hotové. Ja medzi tým spravím plnku. Cuketa pustila vodičku trochu. Môžeme ju sem dať. Tak. Dáme tam rýžu. Premiešame. Dáme ešte trošku čierneho korenia. Nedám tam žiadnu sol a to z jedného dôvodu, že tam dám fetu. Fetu rozdrobte, môžete nakrájať, ale lepšie je rozdrobiť. Tak a máme plnku hotovú. Papriky máme tak celkom upečené, na polovičku asi. Vidíte, že nie sú spálené, nie sú čierne. Dáme plnku do každej z nich. No a teraz nám ostávajú už len dve veci. A to síce trošku to polejeme olejom olivovým. Na olivový olej můžete prakticky použít jak ve studené, tak v teplé kuchyni a nikdy s ním neuděláte chybu. Tak. A posypeme postruhaným parmezánom. Hotovo, dáme do truby na 15-20 minút na 200 stupňov a máme báječnú večeru hotovú. No výborně, už se těším. Ono je teda ešte čerstvé, ale potom, ako sa to na chvíľočku vychladne, to máte dokonalú večeru, plnené papriky, cuketou, paradajkou, fetou, všetko s parmezánom. Báječné. Dobrú chuť.